Ja neznám. 9. 9. Boys riding on the stone. Nedrž ma, nedrž si to. Nedrž na Facebook. Tvoje na Facebook. Toto je vnúčatám. Ale pozri sa, poď sem. Vieš, čo najväčší ojeb? Že anglický rožok 4 kusy a tu je ich 5. Nie, tu ich je 5. Pozri sa, 2. Nie, počkaj, nech je 5. On Sú ich tam nikde 4. nie je 5. Sú tam 4. Ja som to vedel. Ináč s tým ruským vajcom, tie slané rožky nemusia ísť vôbec. Čím je tie ruské vajce si vral? Počuť, to je s klobásou, vajcom. Si sa posral? Ukáž toto. Natoč si to, ty kokot. Rising on the stone. Nie, veď to zaostri. Idi do pašteta. Pozri sa. Aj náš to musí dosť ako... To musí byť dosť dobré, pozri sa, koľko to stojí. 20 centov, ty kokot, že nie vie. Tak ťa to Či ako nezabije. ja podľa mňa... Ak ťa toto nezabije, tak už nikdy nič. Podľa mňa zoberieme týchto tu mega. Ale koľko? Tak ja neviem, zo